14 odberateľov a povedal som vám, že na 10 odberateľov budem hrať hry. Takže tu som a hrám nájdi na ináč. Dneska sa budem snažiť dostať 50 dní, ak vidíte, tak som 19 dní. A ináč vyhral som tento nový update, takže neviem čo vidieť. Ale tak sa pozrieme. Kultisti si chillujú, chillaxujú. Christmas! Ak neviete čo to je, tak to sú Vianoce. Wow. Jej! Včera bolo 6. december. Napíšte do komentárov, že čo všetko ste dostali na Mikuláša. Dovidenia! Tam bol Slovak. Asi, neviem. Dobre. Dneska sa budem snažiť dostať 50 dní. U mňa to asi nie je schopné, ale skúsime. Grandma's favorite game. No, bro. Aj babičky majú radi toto. Okej. Vždy treba. Tu. Veľké sa nedajú. A prečo sú všetky títo malé tuto? Dobre. Dobre, takže robíme. No, sak. Store mám korore. Haló. Nechcem. Ak by ste vedeli, tak ja som trošku taký noob na tomto. Ale nevadí. Do ohňa. Utekám. Oje. Aj dom hneď pritom, tak idem tam do domu. Ňom. Tu nebude tu, ježiš, lebo tuto bude vlk, ja si pamätám. Hello, I'm under the water, help. Čestka. Prosím, revolver. Chili, yes, to je dobré. Money. Tuto je vlk. Sprintí. Na noc 1 jelenie pôjde, ale počkaj. Ježiš, asi sa takto. Čau, jeleň. A počkaj, tak pôjde za nami jeleň, lebo v minulom update
Sme pomohli zeleniaci, počkaj, to ma zaujíma. Ja si nemyslím, že zvieratá majú byť. OK. Aspoň budem mať čo jesť. A ak dostanem baniču, tak môžem dať trochu. Store, drage, vartage. Teba dám, presne. One. Nem. Oh yes, radio. Mne to naozaj... Oh yes, chili pepper. Ňam. No, tu je láva, no tak tu nie, tu sú škorpióni. Beltrader. Bom. Otto. Come hore. Oh. Pome, čestka. To je akože dobré už. Oh, gimme there. Gimme. Yes, koleso, to je také dobré. Na skrap. O. Radšej tam nepôjdem. To je lepšia čestka, to je tá... Predstavte si, že to je ako... Miňo! Imasta faratere, kalatatere, oparatere, papaparatere. Rádia, ako budem počúvať hudbu? Ja mám aké šťastie. Mamma mia. Čo tu nájdem? Yes. Mám ostať vonka, mám to vytestovať. Radšej nie. O. Wow, už točím 10 minút.
Jeleń. O, money. O. Dlaczego nie idzie pre mňa? Okej. Nie. Ano. O, musím papkat. Rewolwer. A to jest dobre. Bo ja potrzebuję jeść. Po czym zaczek? Po czym? Chcę, aby się bał w moją brzuszku. Dajcie do komentarza, że oczywiście zjedli zajaca. Ale... Koniecznie. Niam. Nie je náhodou admin v mojom serveri? Zase potrebujem jesť, ale... Vlk, poď sem, kde si? Vlk, poď sem, musím ťa zjesť. Ó, Ježiš. Et. Okej, nie. Mamma mia, ja som skoro zomrel. No za to môže byť, možno. Ale wow. Monkey, get here. Zase. Vždy, keď ja hrám toto, tak vždy je môj panák hlavný. Aspoň to je realistické. Chceš byť v mojom brúšku? Nie, lebo zomrem. Skibidi Lewandowski. Ete! Oh my gosh! Skibidi Lewandowski. Nie, ja nemám nič to jesť. Mrkva! Toto je koniec videa. A zomrel som na deň 3. Čaute.